Čaute, čaute. Dneska je piatok 27. marca. Za 2 dní sa vraciam na Slovensko. Pozrite sa na tú krásnu čistú vodu. Zase sa nachádzam kamarátov Gilberta, Shiny, Laia Riviera. Všetko sa tu pripravuje na dnešný večer, lebo dneska čakajú zase zákazníkov. Opäť budú mať plné skútre pripravené, čakajú na zákazníkov. Takisto vedľa nich toto koleso, ktoré je prikryté. To koleso tiež ťahá tento motorový čln. A je tu aj tento banán. Tu hore sú vesty zavesené, lebo tie musíte mať na sebe v rámci bezpečnosti, a tu sú aj kajaky, ktoré si môžete požičať a samozrejme sami veslovať. Pozrite, všetky kubá sú tu teraz prázdne. Niektoré stoly sú ešte na boku, niektoré hore nohami. Všetko tu čaká na dnešný večer. Teraz je obed, za chvíľočku sa sem začnú trúsiť zákazníci. A tu sú kubá, kde sa môžete aj ubytovať. Takéto si chcem postaviť vedľa svojho domčeka. Nie je to až také drahé. Stojí to okolo 1000 eur, ale je to pre 6 ľudí. Niektoré majú takéto otvorené terasy, niektoré majú zavreté terasy. Dobre sa v tom spí, keď je teplo, lebo prefukuje tade cez ten bambus. A tu hore samozrejme terasa s ubytovaním. Pod ňou kuchyňa, kde to bude za pár hodín úplne plné. A tu je predávač s perlami a s rôznymi náramkami. Ešte zatiaľ oddychuje, lebo toto už je druhý stánok, teda druhý rezort. Takže sa všetci len čakajú, kedy sa zjavia turisti a idú na to. V tomto rezorte už prišla prvá partička. Tu začínajú grilovať, popíjať. Opäť ma volali. Vidíte, všetci ma volajú. Niektorí sem prišli aj na takýchto krásnych tricykloch. Tu sú zase takéto ubytovania, ako vidíte. Všetko je tu zatiaľ kvázi prázdne, nejaké 2-3 auta sú tu, ale už sem prichádzajú. Lebo to, čo hovorím na všetkých videách, Filipínci sa bavia iba cez víkend. A tu vedľa za tie 4 mesiace postavili, teda skôr pristavili, lebo dole to malo predtým iba jedno poschodie, teraz už to má 2 poschodia. Takže toto je ďalší rezort, ktorý tu funguje v okolí Laia Riviera. Tak urobil som si takú malú okružnú cestu. Tu je Laia Riviera, rezort mojich kamarátov, ako ich často spomínam, Gilberta a Shiny. A za ten mesiac, čo som tu strávil dovolenku, tak oni zatiaľ postavili ďalší takýto domček na ubytovanie s 2 izbami, kúpeľňou, záchodom. Takže ešte tam dajú osadiať okno a ľudia už tu môžu bývať od dneska. Toto autičko, oni to všetko volajú, tieto auta, podobné Jeepom, Orne Jeep. To je môjho kamaráta Gilberta, ktorý si ho takto krásne urobil. Je na ňo veľmi hrdý. Takto to vyzerá. Ja by som chcel skorej ten prízemný, čo som vám ukazoval na videu. Takže tu má aj náhradné koleso, aj bandasku. Takže takto to vyzerá, takto mu to vyzerá znútra.
Takže pekne Sabihin urobené mo sa record na sedačky. lang mo dalawa. Dito sa staff. A ako vidíte, aj znútra to tu je ešte prázdne. Tu je recepcia a tu sú ďalšie Kuba. Takže to by bolo všetko. Paalam. Inat.